To tam stlačí. Nejde to. Nejde? Musím nejak. No to zvoláte stlačí dačí. Tam hodne nebude. Teraz sa neotvorí. Pozor, toto, potáhne. Počkej, tak. No, Kubo, ujdi. Tam hodil ešte. Hodil. No jebne. Možno máš ozaj veľa kilov, tak je to na to. Nemôže to vytáhnuť hore. No. Pusti, Kubo musí Kubo. ísť, s tým na to asi neodjebe. Pusti sadnúť, či to pôjde. Potiahni štartovacie lano. Toto je ono. Nie, tak. No, čo si zahrklúvalo, potáhni ešte. Počkaj, toto zavriem. Aha. A už ide. Pekne ste so mnou vyjebali teraz. Ide. Vy buzeráci. Vy buzeráci. Tak to by aj Borisa zobralo. No, to zabijem. Taký hadom. Ešte. No, Boris, aj teba by to bolo nebrali. Stíhame to? No neviem, je 53. Než tam, ale... Pupek stáhni. Počkaj, kokot. Zavdal si to? Kubo, zavri. Zavri. Ja si dávam naraz. Na dvahu, pozor na ňo. Nie, že vysplakne ten oný. No to trhá. Keď budeš mokrý, ťa do kina nepustia. Kuleň. Som mokrý. Tak to není pre 100 kg, iba 90. Keby ho ani hore nevytáhlo. Nejaký vosky.